No Jozef, ty si predtým, keď si išiel do politiky, mal nejaké skúsenosti vo svojom živote, aj s ekonómiou, aj s históriou. A preto sa ťa chcem spýtať takú otázku, že vidíš Slovensko z perspektívy dneška, z perspektívy minulosti, z perspektívy, kde sa nachádza. A čo si myslíš, čo by potrebovalo Slovensko na to, aby sa mohlo posunúť historicky aj teraz, a keď sa pozrieš do budúcnosti z takého tvojho pohľadu historika a ekonóma, človeka, ktorý má tieto oblasti ako srdcovú záležitosť? Jeden uznávaný historik hovorí, že celé 20. storočie je storočím zázraku pre Slovensko. Skutočne, keď si zoberieme začiatok 20. storočia, keď Slováci boli pod tvrdým útlakom národnostným v Uhorsku, čo dokázali za tieto 10 ročia. V podstate si potvrdili existenciu svojho vlastného národa a majú vlastný štát. Takže z toho by som vychádzal, že Slovensko je za ním veľký úspech. Keď si zoberieme tiež, ako rastlo hospodárstvo od roku 1990 do dnes, tak je to nadpriemerný rast z hľadiska celej Európskej únie. My v podstate bohatneme, dá sa povedať, keď v posledných rokoch to už hapruje. Takže toto je také východisko, ale vôbec si nemyslím, že by sme sa s tým mali uspokojovať. Mali by sme zvážiť ten moment, v ktorom sme v súčasnosti. Mnoho ľudí hovorí, že každý moment nazve historickým, zlomovým a tak ďalej, ale ozaj sa tu niečo láme v tomto priestore. No, to uznáš určite aj ty, že ako keby sme zaspali nejako tie posledné roky. Sám si to viackrát spomínal. Ako je to tak, ty si historik, ja som len taký amatér, ktorý trošku študoval históriu na fakulte v rámci teológie, ale... Stretávaš sa s ľuďmi, pracuješ s ľuďmi a vidíš to na nich, vidíš to, ako žijú, akým spôsobom, čo ich trápi. Áno, myslím si, že dá sa vychádzať aj z toho, čo ich trápi, a z toho, ako rozmýšľame ako Slováci. A ako sme rozmýšľali predtým, a ako som ti aj spomínal, že my sme neboli pod kráľovstvom. Aha. Vždycky sme boli ako národ veľmi šikovný, schopný, plný talentov, ale to naše myslenie bolo také chudobné. Aj keď máme dobré srdce a máme podľa mňa veľmi húževnatú vôľu a veľa vieme dokázať, ale ja si myslím, že to je aj tým, že máme také myslenie, že ja by som začal vždycky od seba, že môžem sa aj učiť z histórie. Ja som sa ťa pýtal na históriu, čo sú kľúče, prečo sa nám darilo a čo sú kľúče, prečo sme sa zastavili. Ale keď to hodnotíme z hľadiska histórie, tak ja začínam vždy sám sebou, prečo ja, hej, alebo jak ty hovoríš, že som medzi ľuďmi, počúvam ich, sledujem, ako sa správajú, východ, západ, stred, stále to je o charaktere. Nie je to o tom, či som z východu, západu, biely, čierny, sivý, akokoľvek. Ale je to vždy o tom myslení, o tom nastavení. A ja si všímam, že keď budeme mať mentalitu, ktorá bude tá kráľovská, taká tá, že prajná, dobroprajná, a budeme mať schopnosť vedieť dopriať tomu človeku, a keď niekto zarobí vedľa suseda, nepovieme mu, že zase asi niekde nakradol, a pritom to mohol byť naozaj šikovný podnikateľ. A budeme si prijať, a budeme prijať ľuďom, ktorí nás vedú, ktorí sú lídri a majú na to kapacitu, tak ja verím, že v tom procese toho rastu tí lídri tam budú. A ako my budeme prijať, tak bude dopriaté aj nám. A sú ľudia, ktorí v histórii vnímame, ktorí mali takúto mentalitu a dokázali nielen ten národ viesť, ale vedeli aj inšpirovať svojim životom, svojimi výrokmi, svojimi myšlienkami, svojou múdrosťou a húževnatosťou, a podľa mňa preto sme sa v tej histórii, čo ty asi lepšie vieš, niekam posúvali a ten národ bol vedený tými ľuďmi, vzormi. Áno, viem, kam mieríš. Ja len keď sa krátko vrátim do 19. storočia, celé hnutie Štúrovcov, Štúr napríklad mal možnosť sa ujať ako v tej najvyššej štátnej správe v Uhorsku vtedy. Mal také možnosti, mal také schopnosti. A on napriek tomu sa dal do zdanlivo bezhlavého boja za slovenčinu a cez slovenčinu aj za slovenský národ. Ale to isté môžeme vidieť o Hlinku, o polstoročia neskôr. A takisto to môžeme vidieť napríklad u Štefánika, jedného z najvýznamnejších Slovákov, ktorý ešte prekročil tie hranice Uhorska a išiel až do sveta. Prešiel celý svet. Chlapec, ktorý
mal prázdne vrecká a dotiahol to na známeho astronóma a potom politika a generála francúzskej armády. A takíto ľudia, myslím si, že potiahli to Slovensko veľmi výrazne. Ale má to aj opačnú stranu, že Slováci ako keby boli odsúdení na to, aby mali nad sebou nejakú autoritu. Niekoho, kto im nie len pomôže, bude ich viesť, ale by som povedal aj na koho by sa tak trošku aj spoliehali. A toto stále máme v sebe, že hľadáme tie autority a ak by som pozrel sa do tých posledných 10 ročí, tak je to až také chorobné hľadanie autorít. Tým myslím, že obzeráme sa po takých ľuďoch, takých mužoch, ktorí nám sľubujú, že vyriešia ťažké problémy jednoduchými riešeniami zo dňa na deň. Napokon to tak vôbec nefunguje. Mňa až samého udivuje, že takýchto ľudí naša spoločnosť stále vyhľadáva. A pritom ako keby také tie autority, ktoré vidíme z toho 19. storočia alebo začiatku 20. ako ten Štefánik napríklad, také ako keby sme po takých neprahli. A presne také by sme mali mať. Ako keď sa prenesiem do Britskej ríše cez druhú svetovú vojnu, takého Churchilla, ktorý povedal, ja vám nesľubujem, že zajtra budete mať plné žalúdky, ale sľubujem, že budete trpieť. A musíte trpieť, aby ste dosiahli niečo. Musíte ísť za nejakým cieľom. Toto nám treba na Slovensku. A ešte jedna vec je tam asi taká, neviem, čo na to povieš, že vízia. Že niekto, kto má víziu a stratégiu, ako ju dosiahne a má na to potenciál a vie spojiť ľudí a pozvať ďalších ľudí z rôznych odborných tých súvisiacich odborov a dokáže tú víziu naplánovať, počítať, predvídať a dokáže ju potom realizovať a dokáže ju dlhodobo nastaviť tak, aby tá zmena sa mohla nastať. A vlastne Štefánik mal celý život a nakoniec ju dosiahol a nikdy sa nevzdal. A ďalší takíto ľudia boli Baťa, Československo, vieme, poznáme ich a málo sa o nich spomína, málo sa o nich učí, málo sa o nich my učíme. Ako keby sú pozabudnutí a ten komunizmus, ako sme sa bavili v aute, tak ten komunizmus to nejakým spôsobom chcel vygumovať a dal nám iné ideály, iné vzory, ktoré zatenili týchto velikánov. My ako keby sme boli tak trošku odkázaní na vízie, ktoré nám predostierajú iní ľudia, alebo dokonca z zahraničia. Takým typickým príkladom je ten 7-ročný cyklus programových období v Európskej únii. Teraz vstupujeme do ďalšieho 7-ročného cyklu. Ako keby toto malo byť aj našou metou. Pritom my ako riadny člen Európskej únie bez nejakých veľkých obmedzení môžeme pestovať aj vlastné vnútorné vízie. Bodaj by sme aspoň nejaký 7-ročný výhľad mali aj čo sa týka našej spoločnosti. Lebo Slovensko má, ja to často hovorím, že Slovensko má výhodu nielen v ľuďoch, ty si spomínal tie vlastnosti, len poviem, prvý náš etnológ, ktorý žil v 19. storočí, volal sa Čaplovič, tak písal o Slovákoch, že čo je to vlastne za národ. A keď hľadal nejaký znak, ktorým sa odlišujú Slováci od ostatných ľudí, tak ich našiel v prispôsobivosti. Pohostinnosti a prispôsobivosti. Že Slovák, keď príde niekam, tak sa dokáže prispôsobiť prostrediu. A skutočne aj tá história nám ukazuje, že veľa schopných ľudí, ktorí skončilo vo Francúzsku, v Spojených štátoch, v Argentíne, kdekoľvek, tak títo Slováci sa vedeli ujať, že keď vošli do vhodných podmienok, žičlivých podmienok, tak sa vedeli ujať. Mne ako keby chýbalo, že máme takých ľudí aj dnes, mnohí nám utekajú von, to je čo veľká škoda, ale keby sme si ich vedeli tak objať, nezávidieť si, ako si hovoril, povzbudiť ich, aby títo ľudia za úspech dostali potlesk a nie hanu, tak myslím si, že Slovensko má úžasnú perspektívu. To je jedna vec. A druhá vec, hoci to možno znie tak ošúchane, ale Slovensko má mimoriadne príťažlivú krajinu. My skutočne máme aj európsky veľtok, aj najmenšie európske veľhory, máme nížiny, máme bohaté lesy, máme medvede, máme tu pestrosť, úžasnú pestrosť
a máme vodu napríklad. Zdroje vody, čo bude stále vzácnejšie. Nemyslím žitný ostrov, ale aj tam, kde nám tá voda padá v tých horách a potom tečie dole do rieky. A termálnu vodu, ktorá je obrovské zdroje. No? Takže máme aj ľudí schopných, máme aj prírodné podmienky. Čo nám vlastne chýba? Asi to, čo to hovoríš ty, nejakí tí Štefánikovia možno a tá vízia. Ale keď sa ešte vrátim k tomu Štefánikovi, tak on, čo bolo na ňom najsilnejšie asi, že on dokázal presviečať a presvedčiť. Však on v podstate legitimizoval myšlienku vytvorenia Československa tým, že vytvoril armádu počas vojny, čo je úžasne ťažké. Už pred vojnou, to je zaujímavé, on to predikoval. No, takže, to je akože úžasné. Takže on vedel, že mal víziu, vedel, že veľmoci vtedy potvrdia Československo ako nový štát, keď zozbiera armádu, ktorá bude bojovať. A to sa podarilo. No predstav si teraz dnes v čase dnešných možností, že by niekto chodil po svetových metropolách a presviečal politikov, aby v nejakej vlastnej myšlienke, hoci to vôbec nemuselo byť v ich záujme. A to bol Štefánik, či bol v Paríži, v Londýne, v Washingtone, alebo v Ríme, hej. V Amerike. V Amerike, on to dokázal. Tak mne tento príklad potvrdzuje, že keď má človek pevnú vieru, niečo pevné a odhodlanie a venuje tomu úprimne všetko, tak dá sa veľmi veľa dosiahnuť. Treba nám takýchto ľudí. Nechcem, aby to vyzeralo nejako pateticky, že treba nám nejakých vodcov teraz, alebo čokoľvek, ale treba nám to, čo si ty hovorí, ľudí s víziou, ktorí povedia, no skúsme sa pozrieť 15-20 rokov dopredu, že čo by tu ako mohlo byť, kam by sme mohli dospieť, ako dostať ľudí domov, tak ako Poliaci to dnes krásne ukazujú. Presne. Priťahujú si tých bývalých teda spoluobčanov, ktorí pracovali v zahraničí domov. Doma im je dobre. Ako je sila? To Poľsko bolo predtým za nami, ekonomicky, 10 rokov a teraz je pred nami. Tá krajina, a je to úžasné, ako rastie. Ja som udivený, že ak sa tá krajina zmenila, keď tam ideš, vycestuješ za hranice a vidíš niečo úplne diametrálne iné. A vieš, ako keď to zoberiem napríklad z hľadiska eurofondov, ktoré vedia využiť na 100%, tak oni spravili jeden pokrok, čo my stále nedokážeme. Že zobrali ten mešec, hej, a rozkúskovali ten mešec a dali na také vojvodstvo peniaze. A robte si, veríme vám zhora. My vám veríme, že tie peniaze dobre použijete. Náš problém je, že neveríme, hej, že tie peniaze držíme v Bratislave a my to budeme dobre rozdielovať, nikto iný. To je tá mentalita. To je tá mentalita. A iný systém, iný spôsob riadenia a aj tej vnútornej toho východiska, ako sa dívame. To vychádza podľa mňa aj z našej identity, jazyk identity, to je zaujímavé smyslovania a predsa tam vidíme rozdiely, hej, že to je to možno kráľovské, k čomu by sme sa mohli my priblížiť. No oni mali svoje kráľovstvo. Ale zase, aby sme neboli fatalisti, myslím si, že dá sa to zmeniť, aj identita podlieha zmene, dôležitá by bola, to je dôležité. Ale ja to vidím napríklad na svojich deťoch, obidve moje deti študovali v zahraničí, vrátili sa domov, sú tu, žijú tu. A to je iný spôsob rozmýšľania. To zahraničie nám otvorilo oči. Aj to napríklad, že sme na jednotnom európskom trhu, voľne sa pohybujeme, bez nejakých obmedzení, dokonca ani hranice nepoznáme v tej Európskej únii. Ľudia nachytajú, vidia, ako je vonku, ako sa dá žiť, ako sa dá správovať štát, len ako keby nám tá politika nejako zlyhávala. Áno, a ešte vieš, čo ma v tom Poľsku fascinuje, že tam tí úradníci, ktorí rozhodujú o konkrétnom projekte, ktorý sa má schváliť, uvoľniť financie a prideľovať, že oni sú odmeňovaní od toho, že ten projekt sa podarí. A že majú také motivačné odmeny, že nemusia rozmýšľať nad tým, že by zobrali nejaký úplatok, čo u nás na Slovensku žiaľ z našej histórie nemôžeme to tvrdiť. A to ma fascinuje, že to naše myslenie, keď nebude bohaté zo spodu, a keď doprajeme tým úradníkom, oni doprajú zase ľuďom, ktorí majú ten potenciál naštartovať startupy, rozvinúť už dané firmy na úplne vyšší level zo stredného, aby ten podnik rástol, alebo z malého podniku na stredný a tak ďalej. Že myslíš, že by sa to dalo adaptovať na tie slovenské pomery? Takéto niečo? Áno, určite by sa to dalo. No pochopiteľne, že je to dlhodobá
záležitosť. Myslím, že to je naše jediné východisko. Je to jediné východisko. Zase hovoríme o tej dôvere. Dokonca aj to môžem vzťahnuť aj na podnikateľov, lebo často sa hovorí o daňových únikoch, neplatia sa dane a tak ďalej. Lebo ten náš systém je taký, že ako keby sme toho podnikateľa dopredu upodozrievali, že on ten štát bude okrádať, že namiesto toho, aby sme mu dali dôveru, že tu máš, vytvoríme ti podmienky, pracuj, rozvíjaj sa, hej, nebudeme za tebou posielať niekoho s bičom, ale jednoducho, ty si pre nás dôležitý, pre náš štát, lebo ty vytváraš hodnoty, zamestnávaš ľudí, platíš dane, hej, tak nech sa páči, tu máš dobré podmienky, že nebudeme ťa zväzovať nezmyselnými predpismi. Alebo že vytvoríme ti prostredie, ja neviem, dnes sa hovorí veľa o digitalizácii. Všetko cez počítač si vybavíš maximum. Štát urobí za teba, čo má urobiť. Za teba a nežiada od teba nezmysly. A keď si úspešný, tak ťa ten štát pochváli, vyzdvihne a nebude ťa haniť. Alebo keď máš veľmi vysoký zisk, tak nebude na ne hľadiť ako na ďalší zdroj príjmu, že ťa bude ošklbávať, pretože si šikovne veľa si zarobil. Nie, keď si veľa zarobil, tak ti veľa aj ostane. To je princíp jednotnej dane, ktorý my napríklad uznávame. A poznáš nejaké systémy, ktoré v minulosti fungovali, Česku, Slovensku, v Európe, ktoré by sme mohli adaptovať na našu slovenskú kultúru aj na naše momentálny náš stav v tomto čase? Alebo aj prípadne spojený s nejakými vzormi, ktoré by mohli nás naučiť to, ako to robiť? Alebo z čoho by sme mohli vychádzať? No tak tie zahraničné systémy sú rozličné. V Európe poznáme hlavne tú škandinávskú cestu, tú takú sociálno-demokratickú. A potom poznáme tie silné trhové systémy, ako je napríklad Veľká Británia a potom niečo medzi tým. Ako tých ciest úspechu je viac, pochopiteľne. Myslím si, že to musí byť nastavené tak, aby to predsa len tej mentalite slovenskej vyhovovalo. Napríklad, keď v Škandinávii majú spoločenskú dohodu o tom, že budú mať vysoké dane, sú ľudia ochotní platiť vysoké dane a firmy, ale vedia, že za to dostávajú od štátu adekvátne služby. Tým pádom necítia, že by sa ich peniazmi mrhalo. Tu na Slovensku často sa stretávaš určite aj ty s tým, že nebudem tomuto štátu platiť dane možno aj z presvedčenia, pretože... Strátil dôveru. Pretože že tie peniaze sa rozkotúľajú nezmyselne, hej. Takže tie modely, alebo vlastne my ten model budujeme 30 rokov, dá sa povedať, ale však nebudem chodiť ďaleko, už sme spomínali dnes ten príklad poľský, kde stačí myšlienka, ale kontinuálna. Ty si to hovoril, hej. Na 10-15 rokov. Napriek tomu, že sa zmení vláda, tak sa drží tej myšlienky. Napríklad pokračovať, nie, rozvíjať. Pokračovať. Nie je to jednoduché. Poliakov je 40 miliónov, nás je 5, hej, a dokážu to. A my sa takýto oveľa menší štát nedokážeme vnútri dohodnúť. Nemám recept na to, že ako dostať z tých ľudí, aby sa upli spoločne na jeden cieľ a dali to najavo napríklad aj vo voľbách, že dajú podporu stranám, ktoré chcú väčšinou podporu, ktorú chcú ísť takýmto smerom. My sa o niečo snažíme, možno, že to je úspešná cesta, možno, že nájde úspech tá cesta, možno nie teraz, možno o 5 rokov, možno o 10 rokov, treba sa o to pokúsiť. Čo si ty myslíš? Ja si myslím, že určite sa netreba nikdy vzdávať. A ja som človek, ktorý vidí veci optimisticky, aj keď sú za nami ťažké momenty. Ale tak chcem spýtať teba, že existoval niekto v histórii Slovenska na tom v tej politickej sfére, ktorý zmapoval tú situáciu v Slovensku, urobil nejaký naozaj seriózny prieskum, čo sa týka územia, čo sa týka toho, čo kde by fungovalo, proste reálny prieskum, aby potom vedel štát tú stratégiu implementovať na tie miesta presne tak, ako by to sedelo? Obávam sa, že nie. Nevidím v minulosti také čosi, pretože keď idem od roku 1918, vlastne cez prvú Československú republiku, ktorá bola centralizovaným štátom, tak na Slovensku sa hľadilo iba ako na jeden z regiónov, alebo iná časť štátu bez nejakej právnej subjektivity. Potom bolo obdobie slovenského štátu, kde vlastne pomery zase diktovala vojna a všetko, čo s tým bolo spojené.
A potom prišiel komunizmus, ktorý zase hľadel na usporiadanie spoločnosti úplne iným spôsobom. Zase to centrum sa presunulo potom zase do Moskvy, hej. No a keď prišli 90. roky, tak bol to taký pokus, pamätám si, ako Vladimír Mečiar vyhlasoval, že Slovensko si musí vytvoriť kapitálotvornú vrstvu. Napokon bola to skôr taká dravá privatizácia a nespravodlivá, by som povedal. Ale bol to akýsi nejaký pokus, že vytvoríme si tých vlastných priemyselníkov a tú vlastnú vrstvu, od ktorej sa očakávalo nielen, že bude zveľaďovať ekonomiku, možno, že to budú mecenáši, ktorí budú vplývať aj na kultúru. No ale zvrhlo sa to, napokon to smerovalo v autokratickému štátu. Ku koncu 90. rokov tak to znovu zmenilo a vlastne vtedy sa to preklápa raz tam. Ako nie som naivný, nemyslím si, že by sa teraz celé spektrum politických strán dohodlo, že takto týmto smerom pôjdeme. Ale v každom prípade treba nechať zápasiť myšlienky a ak niekto bude mať myšlienku a bude presvedčivý ako ten Štefánik a neviem, bude pracovitý ako Hlinka, tak to Slovensko môže sa ubrať touto cestou. Obávam sa, že aby sme neboli prinútení k tejto ceste až pod vonkajší tlakom, lebo vieme, že keď príde vonkajšie ohrozenie, tak vtedy sa ľudia dokážu zomknúť. Obzvlášť Slováci asi. Ak má byť týmto ohrozením to, že skutočne sa náš štát nevyvíja teraz dobre, začíname zaostávať, čo sa týka tých vyspelých štátov, opäť za nimi zaostávať. A čo je horšie, žijeme na dlh. Už roky žijeme na veľký dlh a môže sa stať, že sa dostaneme do ohrozenia, ako Grécko napríklad, kde zrazu to ohrozenie príde z tohto konca. Ale ja si ho neprajem. Pretože kto si nepamätá, tak mohol by si spomenúť, že keď Grécko sa dostalo do krachu, tak išli o desiatky percent dole či mzdy, alebo išli dole dôchodky a tak ďalej. Rapidný strmý pokles životnej úrovne. Takže to by mohlo vyvolať dokonca nepokoje na Slovensku. Ale ak by sme cítili, keďže to ohrozenie si vyrábame sami, ako sa tento štát vyvíja na posledných 10 rokov, keď sme to ohrozenie pocítili, že to je vážne ohrozenie a keby nás to priviedlo k nejakému zomknutiu a keď sme sa vedeli postaviť za zdravú myšlienku, zdravú víziu, bolo by to úplne skvelé. Ako sú kľúče, čo nám zavreli dvere a zastavili ten proces, zase kľúče, ktoré to zase tak odomykajú a posúvajú to dopredu. A z toho, čo hovoríš, tak zjavne mi tam jeden z kľúčov, neviem, čo si o tom myslíš, je charakter a zároveň taká odbornosť. A možno, že aj takí ľudia, ktorí tú víziu majú, a to je taký dar od Pána Boha, že dar vízie. A niekto si musí mať aj húžev na to, aby niečo dokázal, niečo vytvoril. Nezdáva to a spája ďalších ľudí a vidieť v tých ľuďoch obrovskú hodnotu. Či to je politika, či to je podnikanie. A možno by sme sa mohli pozrieť trošku späť a zistiť, že takých ľudí máme v histórii. A možno by sme mohli viac o nich hovoriť a viac sa o nich učiť, iné z nich aj Baťa. A to je tiež celosvetová vec, ktorú on dokázal a ty určite máš o ňom znalosti. Mňa veľmi fascinuje a čo dokázal celosvetovo v iných krajinách, v iných štátoch. Nielen obúval ľudí, čo bol jeho sen, že nesnímal, že zbohatne, on snímal, že obuje všetkých ľudí na svete. Jeden Čech, ktorý aj na Slovensku, aj v Čechách, áno, Moravan, ktorý v čase medzi prvou a druhou svetovou vojnou mal najvyššie platy jeho firmy v rámci Európy. To už je čo povedať. A neviem, myslíš si, že by to bolo možné adaptovať to do sféry politiky, podnikania, kultúry, charakteru, slušnosti? Ja si myslím, že mnohé úspešné firmy na Slovensku, našli by sme u nich znaky toho Baťovho systému, lebo zober si len to, že dnes veľa firm už je, že ich bohatstvom sú zamestnanci. Ale nie preto, že by mali tých zamestnancov majiteľia firiem radi, alebo tí riaditeľia firiem radi. Skôr to je nejaká firemná politika, pragmatická, pretože si uvedomujú, že bez šikovných ľudí nespravia nič. Ako klobúk dole pred tými podnikateľmi samozrejme, ktorí
o tých ľudí majú ozaj úprimný záujem, že im ide prioritne o tých zamestnancov. Takže niektorí to aj robia, by som povedal, z takého pragmatizmu a vnútenia, že si strážia tých svojich ľudí. Ale ak by to bolo z presvedčenia, tak to je určite veľmi dobrá cesta. Ono to možno mnohí považujú za nejaký idealizmus, že takéto niečo robiť, ale ja si myslím, že idealizmus treba nielen do firmy, ale dokonca aj do politiky. Možno, že je to trošku odvážne tvrdenie, ale zoberme si len povojnovú Európu. Kresťanskí demokrati vo Francúzsku a v Nemecku sa dali dohromady s úprimnými myšlienkami, skutočne to neboli žiadni vypočítavci a postavili Európu, západnú Európu na nohy, vznikla Európska únia. A bolo to z ideálu. To nebolo z nejakého pragmatizmu, alebo neboli to technokrati. To boli vyslovene ľudia, ktorí boli presvedčení o tom, že takto to má byť a vážili si jednotlivca človeka. Takže možno to znie, hovorím idealisticky, ale k tomuto sa dá vrátiť. Taký bol aj Baťa. Dá sa k tomuto vrátiť a vdýchnuť nejako možno aj do tej politiky, do podnikania ideu, myšlienku, dobrý úmysel. No, dokonca si myslím, že aj ľudia prahnú po takomto niečom. Len my sme už takí pokazení za tie posledné 10 ročia, že akýkoľvek aj dobrý úmysel, ktorý tu je, vždy sa nájdú pochybovači. Nie, to je len taktika, to je len ako chytiť, ako nachytať niekoho a získať na tie 4 roky moc a byť pri Váhlove. No nie, no. Ako Slovensku sa bude dariť vtedy, keď bude mať politikov, ktorí sa nebudú uberať k Váhlovu, ale ktorí to pochopia ako robotu, ktorú treba spraviť pre ostatných. No, hovorím, môže to znieť akokoľvek idealisticky, ale každá spoločnosť musí mať svoju ideu nejakú za niekoho. Nemôže byť ideu plné brucho. Musí to byť niečo znešenejšie. Súhlasím. Aj keď sa to dnes v politike hovorí nenosí, ale áno. Ja som ochotný sa to postaviť. Áno, napriek tomu, že tá minulosť je za nami aká je, tak sa teším, že ťa môžem poznať aj iných ľudí, ktorí sú okolo nás v rámci takej vzácnej skupiny partie ľudí v KDH a cítim tú takú atmosféru ľudí, ktorí stále veria, neprestali veriť a stále dúfajú, že sa veci môžu zvrátiť. Keď sa spoja tí správni ľudia s dobrou motiváciou, s charakterom, so skúsenosťou a budú hľadať, ak sa to dá. A v tejto debate by sa dalo pokračovať a ja som presvedčený, že do večera by sme tu sedeli, aby sme sa mohli o tom ďalej rozprávať a stále by ma to bavilo. Dúfam, že aj poslucháčov bude baviť to počúvať. A dúfam, že si takéto niečo ešte zopakujeme. Ale pre tentokrát ti chcem veľmi pekne poďakovať za to, že si aj svojou múdrosťou, aj skúsenosťou, aj znalosťami priniesol takú nádej do toho marazmu, ktorý tu máme dnes. A verím, že aj ľudia rozoznajú v politike, ale aj v podnikaní ľudí, ktorí naozaj to myslia vážne so Slovákmi a so Slovenskom a ide im naozaj o to, aby sa Slovensko posunulo, ale nielen Slovensko, ale ako ty zvykneš hovoriť jednotlivec. Lebo kresťanská demokracia je o tom, že myslíme na jednotlivcov a nezabúdame na nikoho, silní pomáhajú slabým a nezavidia im, že im môžu pomôcť, ale dopravia im to a potom tí slabí sa neboja prísť za zamestnanca u nich a podporiť ich vizionárstvo a verím, že tak môže fungovať taká syntéza, ktorá môže priniesť slovenskú zmenu. Ja som tiež rád, že si sa tiež dal na kandidátnu listinu, že si prišiel a že robíš veľmi veľa teraz v politike, pre politiku. A na záver poviem len toľko, že spomeniem si na skúsenosť s Ferom Mikloškom, keď som pred niekoľkými rokmi sa snažil založiť múzeum obetí komunizmu. Aj stále mám tú myšlienku v hlave, ale napriek úsiliu veľkému, tak mi to stroskotalo a cítil som sa taký trošku frustrovaný. A keď som potom hovoril s Ferom, že zbytočne som sa snažil, zatiaľ nič sa nepodarilo, on mi povedal, to nie je tak, to niekde ostáva. Tak. A preto to hovorím, že aj keď som sa dal na túto ťažkú úlohu, aj keby sa tej politickej strane nedarilo nejako, tak hádam, že to niekde ostane. Áno, verím tomu pevne. Tak sme sa dobre porozprávali, ďakujem ti. Ďakujem ti. Niekedy na budúce.